Vycházejte domů, jak bylo řečeno nebo zaspíváno v té poslední sloce, že už hospodky zavírá, to ještě není pravda, to bude ještě za dlouho. Ale já bych vás teďka pozvala na další pokračování našeho vystoupení, to bude taky konečné. Přepadnou naši hospodu malí indiáni, kteří byli prapovodními obyvateli naší vesničky střediskové. Přivítejte proto svým potleskem indiány Samuela, Radku, Anetku, Natálku, Amálku, Michalku, Evu, Alenku, Emu, Štěpku, Vojtu a Lucku. Máme ruce na dělání, máme nožičky na dělání.
srdíčko, celé své srdíčko chci ti dát, matičko, za tvou lásku, za tvou starost, chci ti dělat samou radost. Máme malé ručičky, na nich pěkné prstíčky, máme také dlaně. Iné nejaké dediny, malé mestečka, tak konečne sa to podarilo dneska zrealizovať aj tu nám. Troška takým maličkom som chcela prispieť, koľko ich bolo, 13 modeliek, takže líčila som dneska bez obeda, 13 modeliek, sú to nádherné ženy, vôbec na veku nezáleží, veľmi im to pristane. Pre tento butik Margo Fashion pracujem už 2 roky ako vizážistka a vlastne tá myšlienka, ako nájsť tu na modelky v Rudiciach, vôbec nebol problém. Majú tak troška trému, tak vás poprosím, ich povzbuďte, držte im palce a prajem vám krásny zážitok. Fantasticky pristane, že detičky? Poprosíme ešte hore sa ukázať. Vždy sa vlastne môžete šatičky doplniť ešte nejakým šperkom. A úsmev na tvári, to pristane každej žene. Takže naozaj pre našu Elišku krásny. A už nám tu ladným krokom vchádza ďalšia modelka. Eliška, kľudne si ešte mohla zozrať, nech sa na teba pozrú. Máme čas. Poď. Zdenka, poď nám hore na pódium, aby sme videli, aké krásne šatičky máš ty po sceni. Táto dáva tiež tvrdila, že nie, mňa maľovať nemusíš, na mne nič nerob, ja už som stará. Krásny potlesk pre túto úžasnú dámu, ktorá má možno lepšiu postavu na 30-tičky. Veľmi to pristane. Uvidíte ešte ďalšie modely, ktoré z nej spravia ženu o 20 rokov mladšiu. Zdeni si nádherná a užívaj si to. Miluška nám zamávala. Môžeš, Miluška, aj takým športovým krokom na výzhore, aby sme sa pokokali tvojim takým elegantným športovým štýlom. Veľmi ti to pristane. Krásne. Je
manžel mi povedal, prosím vás, pani Jarka, aby som ju potom spoznal. Tak neviem, kde teraz sedí jej manžel, či ju spoznáva. Super, je to OK? Áno, ten model je na predaj ináč. Miluška, si nádherná. Veľký pozdrav pre teba. A keď budeme robiť druhú módnu prehliadku, tak už určite medzi prvými. Janka. Janka, nech sa páči, poď hore sa ukázať. To, my tu troška máme také sťažené podmienky, že, modelky? Taká úzka cestička. Jani, nech sa páči hore. Ukáž, aký máš ty model. Rozšupni sa tam hore. Veľký potlesk. Je vodné krivky. Janka je naša veľká herečka, že? No, a keď si odhalíme takto ramena, tak muži padajú do kolien. Aby niektoré tiež závisťou. Tentokrát decentná dáma. Tieto šatičky sú naozaj hodné do práce, ale aj večer, keď mám manžel niekam pozve, že pán starosta. Myslím si, že to je vhodný model aj pre vašu manželku. Cenu povieme vzadu. Veľmi príjemné šaty, ktoré naozaj sa aj dobre udržiavajú. Je to príjemný materiál. A myslím si, že tá, jak sa to hovorí, džínsovina, tá je koľko rokov? Moc? Kolik? 50? Co? Jarka krásna, si pieskame ti. A už máme ďalšiu. Užívať, lebo je tak pristanú všetky farby. Krásna dáška, ktorá vám ukáže, by som povedala také, poď hore dáška, aby sme ťa tu navideli. Tu medzi tými stoličkami to nevidelo, je to tak, poďte troška ďalej. Dá sa to kombinovať, buď to vyzerá, ako keby bola čierna nejaký ten životík hore, ale vlastne, keď sa dá to úžasné tako púdrovej farby dole, krásne to je, úžasné šaty, naozaj také ženské. Čo by na to, Mirko? Naša Ivuška. Tá si báš, čo na teba oblečie. Nech sa páči, lady. A keď ťa uvidíme hore na pódiu, to bude potlesk. Akože potlesk. Neviem, kedy v Rudiciach bude taký nejaký plek, aby sme to nerozkočili v rokovom tempe, ale niečo také tango, latino, lebo to sa hodí, buď na nejaký spoločenský večer, alebo na večeru do Luhačovi, alebo možno aj na nejaký krásny ples. Naozaj, tieto šaty sú skvostné, veľmi dobre sa hodia na každú. Je akože Pálko úplne rozžiarila oči. Chystaj kreditku. Krásne sú. Lenička nám predvádza model, ktorý je naozaj aj do práce, ale aj keď sa to spestí nejakým šperkom, tak je to aj na spoločenskú udalosť. K tomu treba môže byť listová kabelka. A v podstate ten model je taký variabilný. Príjemný materiál. Áno, ukázala, že môže... Ne. Krásne aj fakt lietkam. Ako najbližšie, keď ma nejaký časopis módny, tak túto dámu by som chcela na titulku. Krásne, veľký potlesk, toto je slabé. Wow! Tohle má ohromnú výhodu. Bezvadný materiál na všechny príležitosti. Když odložím ty krásne kabelku, ten rychlový kostým, či ten rychlovú pidičku, môžu šupnúť aj do postele za hovizu. No, tak je to krásne, že by som nespala. To je veľký problém, ale teraz pozrite, aké krásne modely sme vybrali. Veľký, veľký potlesk.